Spor medzi koalíciou a opozíciou o financovanie politických strán a pôsobenie rodinných príslušníkov politikov pokračuje. Do diskusie sa zapojil minister obrany Robert Kaliňák, ktorý obhajoval pracovné pôsobenie syna premiéra Roberta Fica, Michala Fica. Kaliňák tvrdil, že ide o riadneho zamestnanca spoločnosti, ktorá pre stranu zabezpečuje správu nehnuteľností, organizáciu podujatí a ďalšie činnosti. Naopak, kriticky sa vyjadril k spôsobu, akým si služby pre Progresívne Slovensko fakturuje jeho podpredseda Ivan Korčok prostredníctvom spoločnosti, ktorú vlastní jeho manželka. Kaliňák v tejto súvislosti hovoril aj o možnom vyhýbaní sa daniam a odvodom. Svoje tvrdenia však prezentoval ako súčasť politickej kritiky. Do sporu sa nechcel ďalej zapájať bývalý minister spravodlivosti Viliam Karas. Ich vzájomné obviňovanie prirovnal k správaniu detí v materskej škole. Takáto detinská infantilná politika dvoch najsilnejších strán na Slovensku, ktoré sa predbiehajú v tom, kto prštekom ako v materskej škole ukáže, že aj tento sa zašpinil, aj tento sa pokakal a aj tento má mokrú plienku, je úplne ubohá, vyhlásil Karas. Minister môže z polovice príjmu neodviesť dane a odvody, ale keď to urobí Korčok, už sa hovorí, že chcel optimalizovať, povedal Karas. Minister obrany však naďalej trvá na tom, že pôvodom celého sporu je podľa neho dvojaký meter Progresívneho Slovenska. Tvrdí, že kým v prípade vlastných predstaviteľov podobné praktiky obhajuje, pri politických súperoch ich kritizuje. Oni môžu všetko a všetci ostatní nemôžu nič. V tom je ich povrchný a pokrytecký prístup, povedal Kaliňák. Politický spor tak pokračuje a namiesto diskusie o jednotných pravidlách pre financovanie politických strán sa koalícia s opozíciou navzájom obviňujú z pokrytectva a dvojitého metra.